Teba sa nikto nepýta! Nekrič na mňa! Čo si spravil? Teba by som vždy poslal do... Ale prečo si na mňa šáhol s rukou? Falošná žena. Falošný si ty to máš. To sa nepáči, ty si falošná, hnusná cigánka. Ty sa nevieš vysporiadať sám so sebou. Lepšie, jak budem v vlašnej koži a tuto aj zhorím. Zhor v pekle, ty hnusná cigánka. Cigán si ty. Cigán si ty. A milujem túto farmu, ale bohužiaľ dneska asi neodídem. Čo ty Tomáš urobil? Proste jeho už predtým jeho výpady voči mne, slovné urážky. Potom sa to skľudnilo, sa asi spamätal, ale znovu to začalo pokračovať a jednoducho nie. Túto noc sme s Peťou nespali vôbec. Pre mňa sa vrátili nočné mory, ja som nespala celú noc a ani Peťa nie. Toto mi nestojí za to. Hoci túto farmu milujem a týchto ľudí, čo sú tu, ale toto nie. Niektorí ležali v izbe, teda Mišo a Tomáš ležali v izbe. A keď sme dorobili robotu, tak ja som si tiež chcela ísť ľahnuť, lebo mi bola zima. Sa tak prevalil ku mne na posteľ a ja hovorím, že nie, že presne Tomáš, že nemám chuť proste, lebo som za každú srandu, ale proste vtedy mi to neprišlo ako srandovné, keď sa to dialo. Začala robiť pohyby, ktoré sa robia pri sexuálnom styku, alebo neviem, ako to mám nazvať. A mám z neho strach proste a chcem ťa, Kvetka, poprosiť. Veľmi pekne ťa chcem poprosiť, som zbalená, Kvetka, chcem odísť. Ja chcem odísť s ňou. Peťka, ty si sa na tom celom smiala, od začiatku si sa na tom smiala a tieto srandy ste robili aj vy so mnou, keď som došiel zo sprchy a vy tri ženy ste ma vyzliekli z uteráku a bili ste ma po zadku a chceli ste vidieť môj penis. A nechceli ste ma z rohu pustiť, kým som vám ho neukázal. A veľmi dobre si ešte pamätám prvý deň, keď som prišiel na farmu a ty si s fľaškou tvrdého popíjala a bola si ožratá a vykrikovala si na mňa, že mám ísť s tebou do izby a že ma chceš pretiahnuť a podobné veci. Ja som nerobil žiadne agresívne ťahy na teba ani nič a keď sa po tebe válal Stano, tak si sa smiala takisto ako včera. Nerobil mi to, čo si mi robil ty. Ale prosím ťa, Petra, bolo to celé vykonštruované presne na to, aby ma vyhodili. Lebo vedia, že jednoducho mám na to sa dostať do toho finále a mám na to ich poraziť. A ona, keď o mne bude hovoriť, že ja si chytám penis do ruky a neviem, čo s tým robím a pritom som si stiahol takto, som si potiaľ to stiahol nohavice, zdvihol ruky a že sranda, no čo teraz, sa zblázim, ne, však... Ale tak sme sa na tom bavili, ne? Tak, jak sa na tom smieš ty, tak sme sa na tom smiali včera. A ona sa tiež smiala, že ona si pamätáš vtedy, keď zo mňa trhala úterák, že chcela vidieť pišuláka. Hej. No, a vtedy jej to bolo veľmi príjemné vtedy, a keď ma tuto išla znásilňovať a podobné. No, veľryba, jaká je nádherná. Úplne potrebujem sa obchytkávať, keď ju vidím. Veľa ryba, dobre. To, že som sa cez ňu prevalil, ona bude, že no nacvičoval sexuálny akt. No úplne, lebo ja na veľrybu potrebujem vyísť. Ty, čo som Nemo? Len Gabika ma od rána otravuje. Taká ťažká taktika. Gabika mi leze na nervy odkedy je farmárkou týždňa. A vlastne liezla mi už aj predtým na nervy, keď som bol ja farmár týždňa. Proste stále sa ma niečo vypytovala. Otrávna osoba, hlavne, že je falošná. Vo včerajšom dueli mi niektorí z vás, aby som bola konkrétna, Gabika a Peťa povedali, že už ďalej na farme nechcú byť. Znelo to veľmi akutne, naliehavo a tak som premýšľala, čo s tým. Mám tu pre vás, to je ono, 2000 eur. Pre jedného z vás, kto dnes opustí farmu a skončí svoj boj o 50 000 eur. Zrazu všetci. Dobre, Michal, Nikola, Mirka, Peťo, Dodo, Jana. Už nikto iný.
pláču tu jeden deň, že chcú ísť domov, že zadlží sa na 10 rokov, aby mohla odstúpiť a neviem čo, za pár hodín dojde kvetka s ponukou, že ti ešte za to zaplatíme a môžeš ísť domov. A oni dve povedia, že nie. Tak čo si o tom mám mysleť? Mala doniesť ešte aj sošku Oscara za herecký výkon. Obidvom. Nejdem domov. Aj keby ma tu mal zabiť takto. Kvetka, chcem odísť. Nejdem domov. Aj keby ma tu mal zabiť takto. Ale čisté herečky včera chceli odísť domov, ale teraz, keď je tá možnosť... Prosím ťa, Mišo, s finančnou odmenou... Mohol si rátať s tým. S finančnou odmenou, tak zrazu tu chcú ostať obidve. Iba oni dve. Toto ma vie najviac dostať, vieš. Že a toto zrazu je... nie? Áno, zrazu nie. A to je tá falošnosť. No, tak To to je tá hovoril falošnosť. Tomáš. To hovoril Tomáš. To hovoril Tomáš a to mal pravdu, Nevieš, že čo oni majú herecký v výkon. hlave? Čo majú v hlave? Že Však sa včera chceli zlakli, odísť oni alebo dve. čo? A dneska, keď môžu mať za to zaplatené a ísť domov bez akýchkoľvek následkov, tak už nie. Vy babi Jagi. Čo si čakal? Teraz vidíš, kto rozpráva pravdu. A teraz vidíš, jak to je, kto je falošný a kto nie. Ani pol slova neceknú. Oni sa vždy ukázali, jak falošné. Čo si čakal, Michal? A že to je falošný. Gabika s Peťou týmto celým cirkusom alebo hereckým výkonom sa snažili zás len poškodiť jedného človeka alebo ho vyhodiť. Ich nezaujímalo ani Gabiku, ani neviem koho, že čo vlastne Tomáš robil dopodrobna, ale aký trest mu dať, akým spôsobom ho vyhodiť. A oni si mysleli, že keď toto oni dve povedia, takže Tomášovi povie Kvetka, že zbal si veci a v tejto hre končíš. Lebo si mi chcela zle, lebo s Gabikou si mi chceli zle. Všetci tu chceli odísť, iba vy dve ste tu ostali. Ale ja nebijem Nie ste s Tomášom falošné. bandu. Nie ste falošné. Nie som. Ale ani ja... Jediný, kto bude falošný si ty, lebo každý týždeň pôjdeš ku niekomu inému a trepeš mu do hlavy chujoviny. Áno, Rob si, čo chceš. áno. Mne to je jedno. Ty si tak hrozne falošná, Petra. Tak No, hrozne. tak- Skovávaj sa za Boha ešte. Prežehnaj sa 6-krát.